Tu. Celý môj život youtubera sa začal tu. Tu, kde rodila moja matka. To je strašná bolesť. Pani, počkajte, niečo tu ešte trošku. Tak. A máte to? To je krásne bábätko. No, a viete už, ako sa bude volať? Simon. No, pekné meno. Tak zatiaľ tu... Tak, môžete ísť domov. No, kikiriki. Mami, už je ráno. Zlatičko. Dobre. A mami? No? Prečo vlastne býva v takom hnusnom stane? No, lebo my sme bezdomovci. Ale ja chcem v nejakom poriadnom dome byť. No, ale nemáš v akom. Pozri sa tam, v akom aute idú a my tu bývame v stane. To je strašne dobrá vodička. No, a ešte k tomu stále iba piješ niečo. A je to nezdravé, som počul. Ale prosím ťa, toto je nezdravé. Veď to je to najzdravejšie, čo v živote je. A dosť. Ja na teba kašlem a ja sa odsťahujem. Jak ako odsťahuješ? Veď toto je jedine, v čom môžeš bývať. No, ja si nájdem niečo lepšie. Nebudem tu bývať v stane s mamkou, ktorá iba pije niečo. Čau. No tak ja neviem, síce je to strašne dobré, ale dobre, uraž sa, choď kam chceš, ale potom sa nevracaj, že ma budeš prosíkať, že ak ťa zase obetujem v tom stane. To je strašne dobré pitie. Musím to nejak urobiť. Ako by som sa mohol sám uživiť, prečo nebudem s nejakou mamkou, ktorá iba pije a nič nerobí. Mám nápad. Čo keby som sa stal youtuberom? V škôlke mi to niekto púšťal, ale všetci si tam robili na srandu nejaký, že YouTube. No a ja sa idem opýtať toho kamoša. A počkaj, on vlastne je na dovolenke. Tak lebo sú prázdniny, no tak ani nechodím do škôlky, tak malý youtuber, to by mohlo byť dobré. Len odkiaľ získam peniaze. Čo začalo pršať, to je ešte lepšie. Pani? Hej, čo tu robíš? Uvedomuješ si, mladý muž, že si pred policajnou stanicou? No, ale pani, ako vidíte, ja vôbec nemám kam ísť. No, počúvaj ma. Aby si tu nebol, tak ja ti dám tieto prachy, ale ty mi slúbiš, že už sa tu neobjavíš. Jasne slúbujem. A teraz vypadni. Sice bola prísna, ale dali mi peniaze. Aspoň si oblečenie nejaké môže mi skúpiť. Tak ja tam idem. Rýchlo si niečo kúpiť na seba. Dobrý deň, pane. Dobrý deň, čo si prajete? No, ja by som si tu chcel u vás kúpiť nejaké pekné oblečenie. Mohli by ste mi niečo doporučiť do 100 robuxov? Mám iba 100 robuxu. No, jasne. Tak poďte za mnou napríklad tuto. No, pozrite sa, môžete si takéto pekné Adidas tričko. To sa mi páči, tak to si kúpim. A potom ešte ti dám za 100 robuxov toto k tomu. To je dobré, tak budem platiť. Dobre, vidím, že budeš platiť peniazmi, hej? Hej, hotovosťou, páči sa. Ďakujem, dobre, ďakujem, dovidenia. No konečne mám na seba nejaké oblečenie a teraz už iba vymyslieť, kde budem bývať.
Teraz pozerám, zostalo mi ešte 15 Robuxov. Myslíte si, že nejaký telefón by mi nejaký taký malinký, na ktorom sa dá natáčať na YouTube a mohol by som tam predávať merch napríklad. Alebo neviem. Neviem, čo by som tam mohol robiť. Napríklad nejaké... Streamovať by som mohol a potom by to bolo dobre. Dobrý deň, pane. Dobrý deň, čo tu robíte? Ty si nejaký maličký? No ja som si tu bol kúpiť nejaký telefón. Lebo ja som predávač tohto, tak len počkaj. Ešte to není otvorené, tak počkaj. Dobre. Tak dúfam, že mi niečo pekného predá. Lebo aby som potreboval si nejak vyrobiť peniaze. Máme otvorené. Povedal, že máme otvorené. Tak ja idem hore. Dobrý deň, pane. Dobrý deň, čo si praje, že? Mladý muž. Tak ja by som si prijal nejaký telefón za 15 Robuxov, na ktorý sa dá natáčať videa na YouTube. To nemyslíš vážne za 15 Robuxov? Mladý, za 15 Robuxov si tu nič nekúpiš? Pálo, čau to. Tak neďakujem vám, úplne najhorší obchod. Akože čo si myslíš, že za 15 Robuxov mu predám telefón, na ktorom môže nahrávať na YouTube? Fakt, šiši. Už vôbec nemám žiadne nápady, ako si vyrobiť Robuxy na dom. Rýchlo utekáme. Pane, ja by som chcel Robuxy zdarma. Takže ty by si chcel Robuxy zdarma? Áno, veľmi prosím. No ale nebude to jednoduché. Budeš musieť splniť 3 úlohy. Kľudne, ak sú to akékoľvek, sem peniaze na nejaký barák. No aký by si chcel barák? Napríklad na nejaký youtuberský. No dobre, to je minimálne 15 000 Robuxov, ale 15 000 Robuxov ti dám 15 úloh. Vlastne hovorte, som samé ucho. No ale to, ako plním tieto úlohy, aby som si vyrobil na barák, uvidíš v druhej časti tohto dielu. Život youtubera. Zatiaľ čau.